Tak, ty horky. Robte dačo, dobre? Áno. A potom kontroluje všetky tovaj dole a prišli nám všetky čísla. Dobre. Okay. Prídem dako hodinu dve. Dobre. Čau. Čau. Je to môžeš. No čo, bolo niečo? Čo? Pala si za ním? No, áno. No a? Čo a? Však bolo niečo. Tak on by aj niečo chcel, ale ja som si uvedomila, že máš pravdu. Pravdu? Ako no. Čo? Povedala som mu, že ja som žiačka, ty si učiteľ, to proste nedáme. No, nie, však nie. No. A on čo ti na to povedal? A tak bol trochu mimo. Mimo? Mhm. Ako čo mimo, prečo mimo? Tak akože bol taký z toho nervózny, vieš. Ježiš, však jasné, však muselo byť strašne prvová. No. Takže aj mi ho bolo ľúto najprv, ale potom som si povedala, že tak čo narobíme. Však nič prvová. Presne. A on čo ani akože netlačil na teba nič? Nie, povedal, že bude plne rešpektovať moje rozhodnutie, tak... Fakt? Jo. Kokos. Ma kulechala. To má. Však aj ty máš a brutálne, však ja by som to na tvojom mieste nedokázala. Ale. Však som na teba pyšná, vieš? Tak. Si to dala jak pani. Daj sem. Ja.